Krémy stále riedky, testoviny sa mi nevaria, takže dneska to vidím na fiasko. Ty si robila iba to pesto. Nič iné z hlavného jedla. Tak ja som chcel poriadny kus mesa. Hlad je svinia. Mne je málo. Preboha, čo tak sú odgúľať? Neviem prísť na to chuť akože vôbec. To zelené je čo? Jak to má chutiť? Dezert to síce nejak vyrovnal. Keď to tak zoberieš, za 1000 eur to hodnotu určite nemalo. To ona robila mne dnes, tak ja jej budem robiť zajtra. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.